Rídzo Slovenské vám ďakuje za podporu a uvádza challenge. Ahojte, takže vítajte pri mojom ďalšom beauty vlogu. Dneska by som vám ukázala... Pekne dohola. To je trošku teplé. Že pekne dohola. 3, 4. Rídzo Slovenské. Keďže sme presiahli hranicu 1000 odoberateľov, pardon, už 1200 odoberateľov, tak sme sa rozhodli, že natočíme jeden veľký špeciál. Počkaj. 1235 odoberateľov. Že už keď sa voláme ako kanál Rídzo Slovenské, tak by sme sa mohli tak Rídzo Slovenský to nazvem, že vyzvať. O čo pôjde? Každý z nás si vlastne má za úlohu nachystať si 3 slová. Challenge asi bude v tom, že ja poviem nejaké slovo a Maťo ho bude musieť uhádnuť. A keď ho uhádnem, tak sa nič nestane. Ale keď ho neuhádnem, tak máme tu pripravené... Ukáž to hentam do kamery, prosím ťa. Máme tu pripravené tieto rúžové pásiky. Že strašne by som uholil tie nohy, lebo veľa z vás hovorilo, že on má gigantické nohy. Ale fakt má obrovské nohy. Ale teraz to až tak nevyzerá podľa mňa, hlavne na tom objektíve. No, tu mám aj Janovku. Vieš, na hentom to vyzerá giganticky, ale... To je taký široký. Takže ideme na to. Moje prvé slovo. Šnuptichel. Mne to strašne pripomína niečo ako... Šnuptichel je buď zátka do vane, ako šušeň, alebo niečo na ten štýl. Akože je to slovo. Ne. Predĺžovačka? Nie, nevadol si. Čo to je? Šnuptichel je vreckovka. Maťo získava prvý pásik. Vševrodie. A niečo s prírodou to má asi povedme spoločné, že? Delta rieky? Je paprač. Vševrodie je prosím pekne genóm. Dneska máš jeden pásik. Dedovizeň. Niečo s podobizňou to má? Nie. Má to niečo s osobou? Nie. Keď ide tvoj dedo na polovačku, tak si zober dedovizeň, aby každému vedel zaželať dobrý deň. Dedovizeň v skutočnosti znamená dedičstvo alebo pozostalosť. Druhý pásik. Všekas. Na rade. Všekas je nejaký prírodný živel? Je to termit. Na! Brotvan. Tupý krompáč. Ruská mafia. Jak máte šnúrky, ten krúžok, do čoho sa píchne šnúrka. Čo si nedomyslieť. Brotvan je v skutočnosti hlinená nádoba. Zosúčasniť. Nie je to rekonštrukcia, ale také niečo. Nie je to rekonštrukcia, čiže prvé zle. Je to sloveso. To vieš, je to sloveso. Aktualizovať. Máš systém v počítači a aktualizuješ si ho. Že keď som toto rozlepil a priložil takto Zedňovi na nohu. Dobre. Kámo, ja sa strašne bojím. To nie je sranda. Kámo, ale však vie to odtrhne polovicu nohy. Jaký oný? Ale neboli to tak. Neboli to tak. Pomeň. Ja, čo ty si... Najhoršie by to bolo tu. Čo robíš? Ty si to sám dávaš? Kámo, toto bolelo. Toto bolelo už. Kámo, ale ono to boli... Fuj, to je hnusné. Ono to boli viac a viac. Jau. No, ja nemám až také, ale dobre. Dobre, my si ideme doholiť ostatné zvýšky nôh a myslím, že toto videjko bolo skôr takého edukačno-zábavného charakteru a... Ostaňme pri tom, že to bol zábavného charakteru. Vidíme sa pravdepodobne už pri ďalšej Talkshow Servus a... Ďakujeme za vašu podporu naozaj, keď si predstavíme, že nás aktívne odoberá 1200 ľudí, viac ako 1200 ľudí. Je to neuveriteľnú masu si to predstaviť, že... Tak díky ešte raz a Servus!